Dobré ráno, kamaráti. Kuko, pozdrav. Prosím. Pozdrav. Ahoj, Paťka, ale my sme sa dnes už videli. Ale nie mňa, ale deti. Ahoj, deti. Veď sa na ne aspoň pozri, no. Jej, ahoj, kamaráti. To je už zase nedeľa. Drahí kamaráti, myslím, že Spomínate si ešte na naše nedávne stretnutie, keď som vám vysvetlil, ako vznikli okuliare? Drahí Tak kamaráti, na myslím, dnes že mám pripravené vysvetlenie, ako vznikli takéto obyčajné platne. Práve som objav svoj dokončil. Myslím, že na Prišiel som vám totiž na veľmi, ale veľmi zaujímavú vec. Takmer vo všetkých rozprávkach je niekto do niekoho zaľúbený. Najčastejšie hlúpy Jano, alebo nejaký princ do nejakej princezny. Ale aby ju získal, musí najprv všeličo vytrpieť a vymyslieť. A tak som prišiel na to, že veľmi veľa vynálezov vzniklo práve vďaka láske. Chcela si niečo povedať, Patrícia? Len som si tak myslela, že by sme si na úvod mohli pustiť nejakú peknú rozprávku. Veru, myslím si, že je na čase pustiť si Raníček. Čo si máme pustiť? Raníček. Rozprávka na dobrú noc je večerníček. Tak, ako by sa podľa teba mala volať rozprávka na dobré ráno? Už môžem konečne hovoriť. Prišiel som totiž na to, že istý pán Berliner vymyslel gramofón tiež len preto, že bol hrozne zaľúbený. Moment, kto? Emile Berliner. Tak pokiaľ ja viem, gramofón vymyslel Tomáš Alva Edison. Ako si správne povedala, Patrícia, len pokiaľ vieš. Edison totiž vynašiel fonograf, ktorý používal na miesto platní voskové valčeky. Ale gramofón s takýmito kotúčovými platňami vymyslel v roku 1887 Američan nemeckého pôvodu Emile Berliner. A o to ide. Prišiel som na to, že placaté platne vznikli tiež vďaka tomu, že bol raz Berliner hrozne zaľúbený. To som nevedela. Mohol by si mi o tom porozprávať. Dobre, ja budem teraz Berliner. A ja tá krásna dievčina, do ktorej bol Berliner zamilovaný? Nie, ty budeš jej otec. Otec? Tak to teda nečakaj, že ti svoju dcéru dám len tak ľahko. Veď o to práve ide. Pane, ja vašu dceru naozaj milujem. A ja, a nemám ešte kvôli tomu oči na vrch hlavy. Lenže vy ste jej otec. Ďakujem za upozornenie. Aspoň mám konečne istotu, že nie som jej matka. Ale ja bez vašej dcery nemôžem žiť. Je mi naozaj ľúto, že musíte zomrieť taký mladý, ale ja svoju jedinú dceru nedám len tak hocikomu. Jedinú? Tak. Veď ich máte ešte 5. No ale vy si hádam chcete zobrať len jednu a nie všetkých 5. Pravdaže? Chcem len Hedvigu. No vidíte, a Hedvigu mám len jednu, takže je jediná. Ale otče... Nehovor mi, otče! Prepáčte, ale predsa vám nemôžem hovoriť synu. Nehovor mi nijak a na moju dceru zabudni. Môžem jej napísať aspoň list? Môžeš. Ďakujem. Ste veľkorysí. Vôbec nie. Hedviga nevie čítať. A teraz sa postav ďalej od dverí, lebo som nahnevaný. A keď som nahnevaný, tak dverami búcham. Tak čo robil ten Berliner potom, no? No, čo asi urobil? No čo asi? Prechádzal sa celý zúfalý po uliciach a rozmýšľal, ako by povedal svojej vyvolenej aspoň pár slov, aby vedela, že ju má stále rád. Presne tak. Až jedného večera zašiel do malej kaviarne, aby si odýchol od toľkého chodenia a tam práve sedel za stolom Tomáš Alva Edison. Čo robil Edison v kaviarni? Oslavoval vynájdenie svojho fonografu. No a kto bude hrať Edisona? No kto asi, keď ja som zaľúbený Berliner.
Mário, som rád, že ťa vidím. A to si ty, Alba. Nehovor mi, Alva, čo som ja nejaká rastlina? Edison sa predsa volal aj Tomáš, no. Dobre, dobre. A to si ty, Tomáš. Vyzeráš úplne ako Alba. Zdá sa, že niečo oslavuješ. Yes, svoj najnovší vynález. Ale ty si nejaký zamračený. Nechcú mi dať Hedvigu. Alba! Je. Nechcú mi dať Hedvigu. Oh. Stretať sa s ňou nesmiem a písať jej nemá význam. Nevie čítať. No vidíš, tak ti pomôže môj nový vynález. Môžeš svoje vyvolené šepkať rovno do uška. Má tá tvoja Hedviga uši? Myslím, že hej. No, tak jej stačí doručiť voskový válček s tvojim hlasom, ha? Doručiť válček. Yes. Lenže ako? Drahý priateľ, vieš, ako sa volá zariadenie, vďaka ktorému môžeš vidieť aj celkom malilinké veci? Mikroskop. Yes. A zariadenie, vďaka ktorému sa môžeš pozerať napríklad z vody? Periskop. Yes, wonderful. No a zariadenie, vďaka ktorému môžeš pozerať cez najhrubší múr? Aj také dačo už existuje. Yes, okno. No a cez to okno je ten válček, jednoducho hodíš dnu. Yes? Yes. A tak ešte v ten večer Emil Berliner nahral u Edisona svoj prvý válček a v noci ho hodil Hedvige do izby cez otvorené okno. A Hedviga mu ho znova vyhodila naspäť, lebo jej bol na nič, keďže ešte doma nemali Edisonov nový vynález. Tak. No tak jej tam hodil aj fonograf, veď Edison ich mal dosť. No, dajme tomu. Takže si tí dvaja potom mohli veselo spolu dopisovať. Vlastne válčekovať. A ako to celé dopadlo, to mi určite povieš až po rozprávke. Ako to nakoniec s tým válčekom skončilo? No už všetko bolo v poriadku, ale len kým bolo teplo a mohlo byť v noci otvorené okno. Keď však prišla zima, musela Hedviga na noc okno privrieť a Berliner bol aj so svojím válčekom nahratý. Cez úzku škáročku v okne sa Edisonov válček nezmestil. Takže zase chodil zúfalý po uliciach? Nechodil po uliciach, veď som povedal, že bola zima. Prechádzal sa po svojej izbe, ale rovnako nemohol nič vymyslieť, ako by sa prechádzal po uliciach. Až raz? Presne tak. Až raz sa tak nahneval, že hodil voskový valček o zem, v zlosti ho rozdupal na placku a pri pohľade na ňu dostal ten ohromný nápad a začal vyrábať placaté platne, lebo tie sa dali prepchať cez tú úzkú škáročku. Tak toto teda bolo. Presne tak. A to je už na dnes naozaj všetko. Ahoj, kamaráti. Kuko, pozdrav. Ahoj, Paťka.